V dnešnom príbehu si predstavíme Malagu, pozrieme sa troška do centra, stretnem krajanov, zaparkujem Škodovku a poletím do Bratislavy. Na mojej ceste z Tenerife som si ako zástavku určil Malagu. Slúži mi to tu práve preto, aby som tu zaparkoval auto a vrátil sa naspäť na Slovensko. Na toto miesto prichádzam v sobotu večer a spravím malý rýchly prieskum. Mám tu čas 2 dní na to, aby som aspoň rýchlo spoznal toto mesto a jeho kultúru. A hneď ako prvé spoznávam tradičný spôsob prípravy sardinie, ktorý je pre Malagu veľmi známy a má názov espeto. Grillujú sa na malých člnoch naplnených pieskom. Sú podávané v reštauráciách, ktoré ponúkajú nádherný výhľad na pláže. V nedeľu hneď ráno sa rozhodnem na prieskum tohto mestečka a cestou ma chytá malý dáždik. Tá Malaga aj skrátka po daždi je úplne krásna. Možno tu majú plán, koľko tu majú záchodov. Toto sa mi na tomto meste páči. Keď to není modré, tak je to žlté. Tuto majú zase dneska žltý zraz. A ako som z tričiek a nápisov zistil, jedná sa o pochod miestnych proti rakovine detí. Ja sa dostávam do centra k prístavu, odkiaľ začína moja prehliadka tohto mesta. Môžem si prezrieť nedávno inštalované súsošie 2 levov, ktorí, ako som zistil, sa volajú Cecil a Xanda. Toto dielo je nainštalované len tento rok a má byť novým symbolom mesta. Rovnako ma privítajú Neptún a Venuša hneď pri vstupe do tohto krásneho mesta. Hneď naproti prístavu začína veľmi rušná ulica, odkiaľ môžem pozorovať, že už je tu veľmi zaujímavá a známa katedrála. Svätý kostol, bazilika, katedrála vtelenia v Malage. A teologické tajomstvo nám hovorí o Bohu, ktorý sa stal človekom a o vtelení jeho matke ako nevyhnutnom kroku k vykúpeniu našich hriechov. Medzi zaujímavosti patrí to, že táto katedrála bola postavená na základoch moslimskej mešity a dodnes nemá dostavanú jednu väžu. Legenda a umelá inteligencia tvrdí, že im došli na to peniaze a keď aj boli použité na iné projekty. Tak to sme to chceli spraviť na druhý pokus, takže stále sa tu moceme v týchto uličkách. Samozrejme v týchto uličkách plných suvenírov a takýchto vecí sa tu môžete túlať mesiac. Z každého kúsku tu idú nejaké vône, či už je to čerstvo varená čokoláda, alebo čerstvo mletá káva, ktorú vám naservírujú s takýmto krásnym výhľadom na námestí Constitución. Alebo ako som zistil v preklade, námestie Ústavy. Túlanie sa týmito uličkami historického centra Malagy môže byť veľmi zaujímavé a verte, že mi jeden deň na prehliadku tohto mesta stačiť rozhodne nebude. Určite sa sem ešte párkrát do jesene vrátim, nakoľko je sem veľmi dobré letecké spojenie z Bratislavy. Našiel som tu okrem iného aj podnik, na ktorom je napísané ponúkame menu aj v slovenčine. Obsluhy som sa pýtal, či je tu aj slovenský personál a povedali mi, že nie. To však nevadí a mali tu veľmi dobré miestne pivečko. Ani som netušil, aký kúsok odtiaľ to je vlaková stanica. Mohol som si pozrieť aj ako odtiaľto odchádzajú vlaky, takže budem zase oľačo múdrejší. Keď sem raz prídem, tak budem vedieť, ktoré vlaky a kam. Hned vedľa je aj metro. Zástavka pri metre, takisto vlaková stanica a hned toto je autobuska. No a toto je taká jedna veľká centrálna autobusová stanica, ktorá je tu hned kúsok. Nachádza sa to tu asi 11 km od letiska a je tu vlastne všetko na jednej kope. Teraz už viem, že odtiaľto si môžem naplánovať hociakú návštevu okolitého mesta. Až by som tu raz prišiel aj bez mojej rapidečky. Keďže som mal dneska čas, tak som začal robiť ďalší prieskum. A samozrejme človek si tu musí vytipovať, kde si nájde to svoje občerstvenie. Vyhrala to perfektná ponuka týchto Turkov, kedy to majú v podstate ľudové ceny za hubičku ako u nás. Takže chvíľka strpenia, bude mi tu zvoniť vetička a ideme si niečo sledovať. Takže tu majú všeličo v takých cenách, ani ako u nás není, si môžete pozrieť aj tu. A priamo odtiaľto môžete pozorovať svoje deti, ako sa hrajú, alebo cez sklenú vitrínu môžete vidieť priamo na stanicu vlakov a pozorovať ich príchody a odchody. Z letiska na letisko premáva linka A, ktorá stojí asi 4 €. Postupujem na mojej rýchlej prehliadke zase k pláži a pozorujem rôzne No, zaujímavosti. keď tu príde búrka, tak chlapi to vymysleli po svojom. Aby nezmokli, zobrali si do vody aj dážnik. Nie len ja, ale aj miestni proste túto pláž milujú. Užívajú si, zabávajú sa a dokonca aj niektorí tančia. Priamo tu na pláži, čo mi príde nielen veľmi zaujímavé, ale aj oku ľahodiace.
Musím spomenúť, že popri celej promenáde je vytvorený aj cyklistický chodník. Ja si jazdu na ňom užívam po svojom. Výhoda je veľmi hladký povrch, ale pozor na dážď, je veľmi šmyklavý. Za to je to pre mňa niekoľko kilometrov veľmi zábavnej a príjemnej jazdy. Naberám smer k mojej škodovečke. Ja dneska večer budem v Malage a našiel som si českých susedov, takže to nebudem úplne celkom sám. Oni tí ľudia si tu nájdu takéto všelijaké spôsoby, ako tu bývať. A ja tu mám zase nových známych, čo som veľmi rád. Vážení, takže ja na tých mojich cestách milujem práve tie veci, že kam prídem, tam sa vždycky s voľakým zoznámim. Teraz som v Malage a spoznávam tu hned aj Filipa, Jirka z Českej republiky a oni tu majú rodiny, ale aby ste vedeli, tak tieto komunity Čechov a Slovákov na týchto cestách stretnete na každom kúsku. Som veľmi rád, že týchto ľudí stretám a určite sa od nich veľmi veľa dozviem o tejto Malage. Zase som v druhej časti a tuto mám také malé stretko s niektorými z mojich fanúšikov. Takže na tých mojich potulkách stretám aj ľudí, ktorí ma sledujú a povedia, že idú tu na tento koniec. A z Miletic rovnou na Malagu. Pardon, Milotice. Milotice. Ja a Márie tu ideme urobiť malý prieskum toho, čo nám táto plášť tu ponúka. Vyzerá to tu nádherné a som veľmi rád, že ma sem pozvala, aby som sa tu zastavil na kávu. A Ja som rada, že tady je. Tak, madám, môžeme ísť. Jdeme. A táto Mária si vybrala takýto krásny hotelový komplex, ktorý naozaj človeku vyčarí radosť. Som veľmi rád, že mi to tu ukázala, lebo ja ako hotelové komplexy nenavštevujem. To si nemôžem dovoliť nenatočiť, lebo deti to tu majú jeden krásny svet. A keďže sme sa už prehúpli do pondelka a už je niečo málo po obede, musím vyriešiť ďalší problém. A to nájsť v Škodovke dôstojné parkovisko, kde bude na mňa čakať počas toho, kým ja budem pracovať. Nachádzam je parkovacie miesto priamo v karavanovom centre, kde má mesačné státie výjde asi na 80 eur. Tento parking Riviera vám okrem parkovania ponúka aj iné služby. Kúpa, predaj, prenájom karavanov, servisné miesto pre karavany a ja využívam aj tunajšiu práčovňu. So sušičkou a všetko moje prádlo je prichystané na ďalšiu akciu, keď sa vrátim. Škodovečka mi tu zostáva zaparkovaná hned malý kúsok od letiska jednu zástavku metrom. Tak rapidečka, užívaj si to tu, kým sa pre teba zase vrátim. Tuto medzi toľkýmito kolegami ma budú čakať. Ahoj. Dostával sa na letisko a nej som jediný. To letisko na prvý dojem vyzerá rôzne a budem sa tu musieť vedieť veľmi rýchlo zorientovať. A ono mňa samozrejme zaujíma aj to letisko a dobre je si ho tak trošku prejsť, keď má človek čas. A presne to teraz robím, aby som sa tu na budúce vedel zorientovať. Škodovka myslím, že stojí volať v tomto smere plus minus tam. Ale za to si môžeme pozrieť, aký je tu krásny výhľad z tohto letiska, ktoré má dve dráhy. A jedna je po ľavej strane a druhá je po pravej strane. Určite by som sem nešiel s vysokým autom, lebo vyzerá ani vysoké, ani dlhé by sa sem nemalo vojsť. Takže karavanom ísť niekoho vyzdvihnúť z letiska asi nebude najlepší nápad. Čo je fantastické, tento obrovský vysoký strop je naozaj dominantný a je to tu aj celkom ozdobené, celé letisko. Zrejme toto bude odletový terminál, nakoľko tu každý z auta vystupuje. Samotná vstupná hala je naozaj famózna, budem sa tu musieť chvíľku rozhliadnúť a celé si to tu prejsť. A môj let 2040 je tu a ešte nemá žiadnu informáciu, na to si ešte musím hodne dlho počkať. Na tých cestách musím zvládať rôzne veci a to sa naučiť aj s týmito strojmi, ktorí mladí určite poznajú, ale pre mňa to není veľká zábavka. No, dostávam sa aj na samý vrch tejto veže letiskovej a mám tu odtiaľto takýto krásny výhľad a objavujem tu tajné miesta, napríklad to, že tu v tomto stroji si môžem nabrať vodu a potom už len nasadol do toho nášho tátoša a smer Bratislava. Adios, Škodovečka. Dozvedel som sa, že svoje pivo si do lietadla brať nemôžem. Môžem si tu kúpiť od nich pivo, ale ktoré som si kúpil na letisko, sa tu nemá používať. Taká maličkosť, ale nevedel som. Polepším sa. Toto som chcel povedať, že tie sedadlá sú nepredajné. No a tesne pred polnocou sme doma a teraz začína zase návrat do reality a tvrdé otroctvo. Záver môjho 8-dňového výletu končí tu v Bratislave a začína tvrdá realita, idem zase pracovať. Tak vám ďakujem za pozornosť.